Scrabble, populárna hra, v ktorej skladáte písmenka do logických slov. Možno ju hrať nielen za stolom, ale aj cez internet. Práve v týchto dňoch sa stretli vyznávači tejto zábavy na celoslovenskom zraze a my sme tam boli aj s našou kamerou. Takto sa to všetko začína. Zamiešať písmenká a postupne ich rozkladať na pripravenú dosku. Tá sa postupne zaplňa a hráčom rastie bodové konto. Vysoko sa skvalitňuje slovná zásoba, zlepšuje sa poznanie rodného jazyka. Scrabblistov však časom prestane baviť obyčajná hra a tak sa púšťajú do neprebádaných oblastí. Jednoducho si začnú vymýšľať. Máme normálne, alebo máme skladať zase také? Dobre. Éria dáme takto. Čiže je ária a keď ideš na vyšší stupeň, tak éria. Na celoslovenskom stretnutí však nehrajú len starší fanatici. Tí už teraz zapájajú svojich potomkov do tajomstiev Scrabble. No, ak ma tam mama prihlasí. No aj tí najmenší raz možno budú odmenení za najviac hier, ktoré počas života stihli odohrať. Samuel Migal, televízia Joj.